Belasa 19 si už zajtra odbije premiéru v mládežníckej lige majstrov proti Ludogorcu Razgrad, a to v Slovenskom divadle Snov na Teholnom poli. Tento štadión by mal byť pre nás výhoda, lebo síce ho sme na ňom nehrali, ale myslím si, že tú atmosféru poznáme a vieme, ako to tu chodí, aj keď samozrejme nepríde toľko ľudí ako na Ačko, ale verím, že z toho urobíme určite výhodu. 19-ku v preňu doposiaľ najväčšom zápase posilní aj trojica starších hráčov narodených v roku 2000 a taktiež aj David Strelec. Pocity sú výborné, lebo som rád, že môžem byť s chalanmi, dlho som s nimi nebol a teším sa na ten zajtrajší zápas. David Strelec je hráč, ktorý vyšiel z našej akadémie, vyrastal s týmito chlapcami a my sme nesmierne radi, že po dohode s pánom Kozakom David Strelec odohrá tento zápas so svojimi bývalými spoluhráčmi, nakoľko bol najlepší strelec dorasteneckej ligy minulý rok a veľkou mierou a svojimi výkonmi to mužstvo ťahal a potiahol, takže si myslím, že takisto preňho to bude prestížny zápas. Chalani mi veria a ja verím im, takže cítim takú zodpovednosť, ale nejak si to nepripúšťam. Na ihrisku je to vždycky to isté. Samozrejme, tú možnosť my plne využijeme s možnosťou troch starších hráčov. Rozhodli sme sa pre brankára Trnovského, obrancu Habodasa a stredového hráča Potomu. Takže títo traja starší hráči by mali zasiahnuť do zápasu. Pomôžu v každej časti hry, či už Trno s Habom v defenzíve alebo Denis so Strelom vpredu. Vedia dávať góly, asistencie a takisto aj podržať loptu, takže odľahčia na druhú stranu obranu. Takže určite to budú výborné posily. Na Teholnom poli sa odhaduje návšteva okolo 3000 fanúšikov. Belasi sú 100% pripravení a veria si na víťazstvo, ktoré ich má nasmerovať za postupom. Dôležité v tom zápase domácom bude, aby sme neinkasovali. Je to normálna pohárová matematika. Po tom rozbore, ktorý sme si urobili, vieme, jak by sme mohli toho supera svojimi zbraniami zdolať a ja pevne verím, že sa nám to podarí a bude aj ten druhý zápas pre nás zaujímavý a všetko urobíme pre ten postup do ďalšieho kola. Šance, tak teraz, keď som to už videl, tak dúfam, že už máme teda my lepšiu kvalitu a tak poviem 60-40, ale vo futbale je všetko možné. Myslím si, že keď budeme hrať dobre a keď budeme spĺňať určité úlohy, tak si myslím, že máme veľkú šancu postúpiť.